Martin Navrátil je cestovateľ, ktorý bol nedávno u nás v Ranných novinách a rozprával nám o tom, čo sa dá v Afganistane vidieť a ako ľudia vnímajú Taliban. Teraz po dvoch týždňoch sa situácia výrazne zmenila a Martin sa obáva o svojich kamarátov. Pozdravujeme aktuálne na Faerské ostrovy. Dobré ráno. Dobré ráno. Príjemné dobré ráno. Martin, keďže tam máš kamarátov, máš aktuálne informácie, ako to momentálne vyzerá v Kábule z pohľadu miestnych obyvateľov, ktorí tam zostali? A momentálne situácia v Kábule je veľmi nervózna. Mnoho ľudí neverí vyjadreniam Talibanu a nasvedčuje tomu aj tá momentálna situácia, že mnoho ľudí sa radšej skrýva, ženy vôbec nevychádzajú von na ulicu. Dokonca sa objavili aj správy, aj ten známy mi ukazoval obrázky, kde keď ženy vyšli na ulicu a neboli oblečené podľa správneho moslimského nariadenia, ktoré dal Taliban, ktoré sa nezhoduje zase v tomto prípade vôbec s Koránom, tak boli hneď zbičované, boli upozorňované, poslané naspäť, boli zatvorené školy. Čiže na jednej strane máme tieto oficiálne vyhlásenia talibanských predstaviteľov, ale treba si uvedomiť, že ten Taliban tiež nie je jednotné hnutie. Sice vybojovali nejakú vojnu, ale ten Taliban je tiež zložený z jednotlivých predstaviteľov a každý si začína postupne robiť, čo chce. A ten môj známy sa veľmi obáva o svoj život, o svoju rodinu, aj z toho jediného dôvodu, pretože Taliban vyhlasuje, že každý, kto spolupracoval s nejakou vládou, a tá spolupráca nemusí znamenať, že musel niekoho udávať, ale že stačilo, že ale spolupracoval, že niečo robil pre tú vládu, on v tomto prípade prekladal, tak mu hrozí reálne aj smrť a útek z krajiny je momentálne nemožný. A takisto aj po zemi je nemožný, takže ukrýva sa v Kábule už na treťom mieste, ako som s ním včera rozprával. Áno, na jednej strane Taliban vyhlásil, že ktokoľvek, kto proti Talibanu bojoval, tak vlastne nebude potrestaný, ale vraj existuje zoznam ľudí, ktorí majú byť zatknutí a dokonca aj popravení. A presne tento zoznam. Otázka je, či je samozrejme skutočné, lebo v takýchto situáciách sa stáva, že rôzne, nazvime to konšpirácie, sa veľmi rýchlo šíria. Ale tým, že napríklad jeho brat išiel niekde a už mu boli kontrolované, mu bol skontrolovaný mobil a ten, kto má napríklad lepší mobil, znamená, že asi pracoval pre vládu. Takže tam sú fotografie a na tých fotografiách to mobil má povedzme nejakú podpisku, tam už je považovaný teda za zradcu. A pritom to môže byť podstate len taká, že sa niekto len odfotil, že videl nejakého cudzinca, neznamená v žiadnom prípade spolupráca. Stačí, že napríklad on sa už musí obliecť do afgánskeho oblečenia, všetci sa zdávajú alebo zbavujú západného oblečenia. A keď som tam bol pred dvoma týždňami, tak bol obrovský výkup buriek, to sú takéto modré oblečenie pre ženy a vôbec nevychádzajú von bez prievodu muža, lebo sa obávajú a práve to mestské obyvateľstvo sa veľmi obáva, že napriek týmu veľkolepým vyhláseniam talibov v Katare, tak realita bude absolútne iná. Martin, prosím ťa, ako to vyzerá v meste? Vraj začína fungovať nejaká náboženská polícia, dokonca niektoré služby sa úplne začínajú obmedzovať. Presne. Nie je to taká tá klasická náboženská polícia, ako povedzme funguje v Iráne, i keď tiež tam to len funguje v takých tých posvetných miestach. Skôr to kontrolujú vojenské oddiely talibov. No a jednotlivé služby, na ktoré boli ľudia zvyknutí hlavne v mestách, a to sú povedzme kaderníctva, tak sú, keďže kaderníctva majú v fotografie nejakých žien, tak tie sú premalovávané, pretože odhalená žena, a odhalená žena neznamená nahá žena, ale taká, ktorá má odhalené, či len, že vlastne musí byť premalovávaná, sú potom zapárané. Kina, reštaurácie, ale rôzne kaviárne, kde znie hudba. Dokonca bolo prerušený rozhlasový a televízny prenos, pretože medzi rokom 1996 až 2001 bolo zakázané sa povedzme zabávať, hrať, ale zase takéto prerušenie televízie a rozhlasu zase značí aj môže značiť aj to, aby náhodou sa nešírili informácie, ktoré nechce, aby sa šírili a Taliban chce kontrolovať informácie.
Spomínal si aj tvojho známeho, ktorý sa bojí o život. Bude mať a má nejakú možnosť dostať sa z krajiny? Mal veľmi dobrú možnosť, dokonca bol na zozname letov, aby sa dostal. Každý asi videl tie obrázky, ktoré sa odohrali na kábulskom letisku, kde bol ten obrovský chaos. A on mi napísal, Martin, nedalo sa dostať, to bol taký chaos nad chaosom, že sa zaznela palba, on tam bol s malými deťmi, tak okamžite poslal manželku s deťmi domov, on ešte tam chvíľku zostal, či sa náhodou nepodarí dostať práve do toho letu a potom neskôr ich zavola, ale vrátil sa za nimi a na ďalší deň bolo uzavreté letisko. Samozrejme, americké lietadla ako tak ešte dokázali pristávať a bolo pre mňa trošku také smutné, že v médiách sa tiež objavovalo, že veď prídu ďalšie nejaké lety, povedzme aj zo Slovenska, ale nikto si neuvedomuje, že to letisko už je kontrolované Talibanom a tí ľudia, ktorí mali letieť, si kladú otázku, že tak ja prídem na letisko, kde sú zrušené komerčné lety a ako ten Taliban sa spýta, akým lietadlom chceš ísť, aha, takže ty chceš ísť s nejakým vládnym lietadlom. To znamená, že si spolupracoval s predchádzajúcou vládou a už je odvedený a môže byť aj popravený. Preto vznikajú také, že nech idú na najbližší hotel, kde sú nejakí novinári a práve cez novinárov a jednotlivé kordóny sa vedia tam dostať. No my, čo sa týka situácie na letisku, sa na to budeme pýtať dnes ráno aj veľvyslanca Slovenska pri NATO. Dúfame, že tvoji známi budú v poriadku a rovnako dúfame, že Taliban dodrží svoj sľub a nesiahne na práva žien. To bol Martin Navrátil. Ďakujeme a pozdravujeme na Fajerské ostrovy. Ďakujem.